Pekne vás pozdravujem, vážení priatelia, tentokrát z cesty do Paríža, kde sa asi o 2 hodiny stretnem s francúzským prezidentom a pánom Macronom. Pozerám si podklady, ktoré sa dotýkajú nielen slovensko-francúzskych bilaterálnych vzťahov, ale aj celej medzinárodnej a svetovej situácie. Musím povedať, že vidím niekoľko momentov, pri ktorých by som mohol vyskočiť ako čert z krabičky. Ale zachovám stoický kľud a skonštatujem, že naša politika, suverénna slovenská zahraničná, na 4 svetové strany má svoj význam a svoje opodstatnenie. Zachytil som v podkladoch vyhlásenie britského premiéra pána Starmera, potom ako sa stretol v Číne s čínskym prezidentom pánom Xi Jinpingom, že je životne dôležité stretávať sa s Čínou. No hurá! Ale pýtam sa, kde ste všetci boli napríklad v septembri, keď Čína oslavovala víťazstvo nad fašizmom. Prečo ste ma všetci kritizovali, keď som opakovane Čínu navštevoval a veľmi som si zakladal a zakladám na vynikajúcich slovensko-čínskych a čínsko-slovenských vzťahoch. Rovnako čítam v podkladoch, že Európska únia hovorí, že je potrebné viesť dialóg s Ruskou federáciou. No hurá! Ale prečo, keď sme leteli do Moskvy, tak nám niektoré členské štáty Európskej únie bránili preletieť cez ich územie? Čo to je za nezmysel? Dobre, som veľmi rád, že dochádza k zmenám názorov. Avšak hurá, nemôžem zakričať po tom, čo som si prečítal vyhlásenie komisára Európskej komisie pána Jurgensena, ktorý zodpovedá za energetiku. Tak tento pán, dobre počúvajte, povedal, vraj sa obáva, že Európa bude závislá na dovoze skvapalneného plynu zo Spojených štátov. A že jednu závislosť, Rusku, nahrádzame závislosťou americkou. Pán komisár, vy ste neboli v práci? Vy ste neboli na Európskej komisii, keď komisia predložila šialený ideologický návrh, ktorý bol nakoniec schválený, že od roku 2027 sa zastavil dovoz akéhokoľvek plynu z Ruskej federácie? A že všetko bude nahradené skvapalneným plynom zo Spojených štátov amerických? To si z nás robíte, pán komisár, akože srandu? Myslím si, že toto je vyhlásenie, ktoré stojí za pozornosť a mali by sa mu venovať viacerí premiéri a hlavy štátov, členských štátov Európskej únie. Ako som povedal, čaká ma stretnutie s francúzskym prezidentom, kde sa okrem bilaterálnych vzťahov chceme sústrediť na otázky týkajúce sa Európskej únie. Európska únia je v hlbokej kríze. Európska únia potrebuje nové líderstvo. Budem hľadať podporu francúzskeho prezidenta na opatrenia, ktoré budú viesť k zvýšeniu konkurencieschopnosti európskej ekonomiky, najmä pokiaľ ide o vysoké ceny elektrickej energie. A máme tu aj ďalšie témy, pokiaľ ide o obrannú schopnosť, pokiaľ ide o Ukrajinu. Verím, že to bude mimoriadne užitočné stretnutie, ako to bolo aj v prípade iných stretnutí. Dúfam, že všetko dobre dopadne, pretože v Paríži nemáme dobré počasie, je tam veľká hmla, a že všetko stihneme tak, ako máme naplánované. Tak nám teda držte palcom.